krajine je les, akého inde niet, tam každý šmolko domov má. V ňom slnko stále hreje, v ňom krásne vonia kvet, nik z nás nič lepšie nepozná. Dajte pozor, však je tu Gargamel, striehne noc aj deň, už vidno jeho tieň. Neznášam šmolkov! Na strach mám, dostanem vás, všetkých vás pochytám! nás každý rád sa smeje, vie, čo je kamarát, šmolko, šmolka nikdy nezradí. S nami nikdy nuda nie je, z nás každý spieva rád a so všetkým si poradí. Plačúci šmolkovia. Čo je, slzička? Jeden z tvojich kvietkov, Šmolinka, zomrel. Ale, slzička, vyrastú ďalšie kvety ako tento. No to možno áno, ale určite nie dnes. 3 lyžice pomletého kopyta, 2 ústrižky z pazurov draka a štipka drvených krabých chlepiet. Môj nový zosilňovač kvetov a plodov zvýši vôňu a chuť až 1000-krát. Jaj! Tatko Šmolko! Ďakujem, slzička, šťastie, že si bol na správnom mieste v pravý čas. Viem, tatko Šmolko, inak by ťa roztrhalo na Frankfurtce. A teraz nemáš kde bývať. Nehody sa stávajú, slzička, a strechy sa dajú opraviť. To ja viem, tatko Šmolko, ale keď sa stane jedna zlá vec, stane sa aj druhá. 607, 608, 609, slzička, prestaň plakať. Nemôžem si pomôcť, Chrabroš. Som nešťastný kvôli Šmolinkinmu kvetu a tatkovi Šmolkovi. Nemôžeš plakať ako malé dieťa, tak sa šmolkovia nesprávajú. Chrabroš, si v poriadku? Samozrejme, že som v poriadku. Teraz prestaň fňukať a správaj sa ako veľký šmolko. Nedudri sa, Chrabroš, máme pred sebou hromadu práce. Maškrtník plánuje veľký obed a potrebuje nás. Ale farmár, Chrabroš je ranený. No, prestaň ma oplakávať, slzička, som zdravý ako rybička. Au, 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 au. A teraz posledný test. Čo je to? Vonia to ako záhrada. Pre veľkého šmolka? Čo je to za vôňu? Je taká krásna. Moja vodička zabrala. Táto rúža vonia ako 1000 rúží. Rúža je rúža, keď je rúžou, ale táto je najrúžovatejšia rúža, akú som videl. Čo si myslíš ty? Je skrátka nádherná. To je výborné. Teraz to vyskúšam na šmolkočučorietkách. Dúfam, že sa tá vodička nikdy nedostane na môj hnoj. Potom by sme museli vysťahovať celú dedinu aj so šmolkami. Aká hrozná myšlienka. Vďaka farmárovi a slzičke budeme mať super šmolko šalát. Hlávkový šalát a rajčiny a cibuľa. Tá je silná. Dúfam, že všetkým šmolkom bude chutiť môj šalát. Bol by som smutný, keby im nechutil. Poďte večerať! Áno, ideme. Poďte večerať! Nejdeš jesť, Chrabroš? Musím si močiť nohu, Šmolinka, len začni bezo mňa. Dobre, budeš mi chýbať. Škoda, že tu nemôžeš byť, Chrabroš. Prišiel si o vynikajúci obed. A tatko Šmolko tiež, keby nemusel pracovať. On vždy tak tvrdo pracuje. Je to také smutné. Až sa mi z toho chce plakať. Máš pravdu. Krásne si rozkvitla. A teraz uvedneš. Šmolinka, pozri sa, to je hrozné.
Moje prekvapenie je také vlhké, že neprekvapí žiadneho šmolka. Vtipko, už sa nikdy nezasmejem. Tak rada by som sa smiala. A ja by som sa chcel smiať. Už sa nikdy nezasmejem. Nárek, kam sa pozrieme? Koľko toho znesieme? Ja už ďalej nemôžem. Zmizli mi slova. Šmolkovia, čo sa tu stalo? Je priveľmi smutné rozprávať ti o tom, Chrabroš. Ak niečo neviem vystáť, tak sú to smrkajúci a fňukajúci uplakanci. Skutočný Šmolko nikdy neplače. Neuveríš svojim očiam, tatko Šmolko. Vidíš, pozri sa. 300 šmolkov? Každý Šmolko je uplakaný ako A ja. začalo to, keď som krájal cibuľu, ktorú mi priniesol Slzička. Fuj! Nechcem byť uplakaný Šmolko. Zdá sa, že na tú cibulu šmolkla moja zosilňovacia vodička. Určite sa to stalo, keď som voňal tú rúžu. To je všetko moja vina. Hej, Slzička, správaj sa ako Šmolko. Musím nájsť protilátku. Nie času plakať nad rozliatým mliekom. Tak ako si. Podľa encyklopédie je jedinou účinnou protilátkou slizník slizový. A na nešťastie ho môžeme nájsť len v slizkom potoku pred Gargamelovou chatrčou. To je hrozné. Máme so sebou dosť veľa uplakaných Šmolkov. Nepotrebujeme ťa. Ale ja chcem ísť. Všetko je to moja vina. Myslím, že bude lepšie, keď zostaneš doma, Slzička. Fú, si istý, že je to ono? Áno, Chrabroš, to je slizník slizový. Áno, to bude to pravé. A vy ste to práve pre môj žalúdok. Gargamel, ešte šmolkovia! Za nimi, Azrael! Veľký Šmolko. Vy malí modrí zlodeji, zaplatíte mi za ten sliz svojimi vlastnými životmi. Tátko Šmolko to asi nestihol vziať. Radšej mu to prinesiem. Tátko Šmolko! Počuješ, to je Slzička. Iste išiel za nami. Tátko Šmolko! Oj nie, určite ho zožral Azrael. To všetko je moja vina. Azrael, ahoj, milá mačička. Chudák Slzička. Azrael ho zjedol. Ty môj pažraný chlpáč. Rýchlo, šmolkovia. Čo to tam máš? Nič. Už je so mnou koniec, už je po mne. Tak. Kto hľadá, ten nájde. Pozrite sa, moja fľaška. Slzička nám prišiel pomôcť. To je jeho vreckovka. Len to z neho zostalo. Bez Slzičku by som nemohol vyšmolkovať túto protilátku. Áno, bol by s nami určite koniec. Ale Slzička bol smelý. Áno, bol ten najsmelší. Konečne, Azrael, dokázal som to môj vlastný Šmolko, len môj. Už ma nikto nenazve babrákom. Všetci si myslia, že si babrák, ale veď to je strašné. Čože? Ty ma ľutuješ? Samozrejme, že áno. Veď to musí byť hrozné, keď si všetci myslia, že si hlupák. Teda, to je, no? Aj keď plakal celý deň,
my budeme teraz plakať preň. Je to nespravodlivé. Slzička mi bude chýbať do konca života. Mne tiež. Mal to najlepšie malé srdiečko. Áno, bol to statočný Šmolko. Ak si smutný, len si poplač, Chrabroš. Čo ty myslíš poplakať? Ja nie som smutný, som nazlostený a preto s tým niečo urobím. Ver mi, alebo nie, nik si ma neváži. Ani ostatní čarodejníci, ani moja mama, ani Azrael. Čuduješ sa im? Ty úbojí čarodejník. Nemôžem tomu uveriť, Slzička je nažive. Vieš, mrzí ma, že ťa musím zjesť, ale ak ťa nezjem, budem sa hnusiť sám sebe. Ja viem. Čo to vlastne hovorím? Teraz zakúsim víťazstvo. Poď sem, ty malá modrá jednohúbka. Dlho som na toto čakal. Teda, plakal by som. Ale od radosti. Hej, Gargamel! Počkaj trocha s večerou. Vydrž, Slzička! Je teraz vhodný čas na plakanie, Chrabroš? Nie! Šmorkujem preč! Rýchlo preč! Vieš, Slzička, keď som si myslel, že je po tebe, mala mi smutná. Tak, Chrabroš, to je v poriadku, len sa pekne vypláč. Chrabroš, ja som strašne rád, že ti na mne záleží. Zdá sa, že sme zasa jedna šťastná rodina.